Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. A fanúšikovia regionálnych novín My. Hosťom dnešnej diskusie je pán Marek Ryban zo spoločnosti Obnova budov. Dobrý deň. Dobrý deň. Už názov tejto firmy hovorí, o čom budeme v dnešnej diskusii rozprávať. Bude to o obnove budov, čo tento názov aj evokuje. Takže rovná otázka, pán Ryban, čím sa vaša spoločnosť zaoberá, o čo presne ide? Tak naša spoločnosť hlavne reflektuje na momentálne požiadavky, či už z Európskej únie, alebo či už v podstate zvyšovaním cien energií, alebo aj reflektuje na požiadavky celkovo spoločnosti, kedy za posledné 2 roky sa zvýšil nejakým spôsobom počet rekonštruovaných domov z dotácií. A takisto sa plánuje, čo sme zaviazaní voči Európskej únii, obnovovať v podstate verejné budovy, takisto aj veľké komerčné budovy. A tým, že tento trend sa zvyšuje, tak preto sme vytvorili značku Obnova budov, kedy by sme chceli v podstate priniesť do toho niečo, nejaké to naše know-how a to, čo vieme a v tom, čom sme dobrí. Mnoho ľudí pozná aj značku Zelená obnova. A čím sa líši obnova budov? Tak v podstate, ako Zelená obnova začala v podstate, kde som bol pri vzniku Zelenej obnovy a ja, kde sme začali tvoriť tú myšlienku, kedy vznikli dotácie z hlavne plánu obnovy a odolnosti, ktorý už v podstate aj končí, na rekonštrukciu rodinných domov. No a v podstate Zelená obnova dneska funguje ďalej, ale skôr sa uberá tým smerom realizácii tých rekonštrukčných prác, kde v podstate mojou myšlienkou a mojou ideou je skôr zastrešovať a zastupovať tie odborné časti, čo sa týka certifikácií, auditov, projektových dokumentácií a skôr takým odbornejším smerom. Čiže a tým, že v podstate Zelená obnova vznikla skôr za účelom tých rodinných domov, kde my by sme sa chceli dneska uberať hlavne na tie väčšie budovy, tak sme vytvorili značku Obnova budov, ktorá v podstate aj nejakým spôsobom prezentuje aj tie väčšie budovy, že to nie je už len o tých rodinných domoch. Tak poďme sa pozrieť, na čom všetkom ste sa podielali, možno aj koľko máte klientov a čo pre nich robíte? Tak aby som to vysvetlil, tak v podstate Zelená obnova ešte do dnešného dňa zastupujeme takmer 3000 klientov, ktorí v podstate sa uchádzali o dotácie z plánu obnovy a odolnosti, čo je momentálne projekt, ktorý dobieha, kde v podstate si človek mohol za peniaze z plánu obnovy zrekonštruovať svoj rodinný dom, či už fasádu, okna, strechu, alebo nejaké zadržiavacie nádrže na vodu a rôzne iné veci. No a v podstate táto spoločnosť Zelená obnova zastupuje týchto cca, hovorím, 3000 ľudí a my v podstate preberáme ako Obnova budov agendu, čo sa týka, aby to celé dobehlo, tak aby tí ľudia tie peniaze dostali, tak aby sme v podstate splnili ten záväzok, ktorý sme im dali a ďalej budeme pokračovať v tom, samozrejme aj pri ďalších nejakých projektoch, pokiaľ budú vyhlásené, čo sa týka rekonštrukcie rodinných domov, ktoré sa plánujú, ale zase hovorím, ešte dneska nie je nič isté, takže určite sa plánujeme uberať aj týmto smerom a pokračovať v tom, lebo myslím si, že 3000 rodinných domov zrekonštruovaných je dosť a myslím si, že sme dosť ľuďom pomohli a celkovo sme to priniesli ľuďom, ktorí by možno do toho ani nešli, keby nebolo nás. Takže dá sa povedať, plán obnovy a odolnosti, tento program pomaly končí, že čo všetko toto sú také výsledky, že čo sa vám podarilo dosiahnuť? Áno, plán obnovy a odolnosti je programovacie obdobie, ktoré končí budúci rok a v podstate všetky tie prostriedky musia byť vyčerpané. To znamená, že ono aj dneska veľa firiem snaží sa nejakým spôsobom nalakať ľudí na internete, čo sledujem, že nech teda im zaplatia asi nejaké peniaze, alebo nech si dajú spraviť certifikáty a tak ďalej, čo by som chcel upozorniť ľudí, nech to nerobia, pretože tie dotácie v tej podobe, aké sú dnes, alebo teda aké boli dodnes, ako bola posledná výzva, ktorá bola uzavretá 15.1. tohto roku, tak už nebudú. Bude to o niečom inom, hej, že tie podmienky, keď poviem tak, že dneska teda do tejto poslednej výzvy boli také, že musel mať ten človek nejakú energetickú certifikáciu toho domu alebo projektové hodnotenie, na základe čoho sa v podstate posudzovalo, bol to neoddeliteľný, tento
dokument bol neoddeliteľnou súčasťou žiadosti, tak v budúcnosti tie dotácie určite budú iné, hej, že zase ten mechanizmus bude nastavený trošku iný, možno bude viac reflektovať pre ľudí, pre nízkopríjmové domácnosti a tak ďalej. Čiže aj to by som chcel možno upozorniť ľudí, že nenaletia niekomu a nezaplatia si teraz certifikáty a projekty, ktoré nestoja málo peňazí a potom zistia, že im to je v podstate zbytočné. A to je, čo sa týka plánu obnovy. Takisto som počul, že má vychádzať ďalšie výzva. Nie, nemôže vychádzať, lebo keď si vezmete, tak keď tie prostriedky majú byť vyčerpané, myslím si, že dneska je ten termín marec 2026, tak už nie je možné stihnúť tú výzvu ani vyhlásiť a ešte ju aj zrealizovať, keď podľa podmienok má človek 10 mesiacov na realizáciu tohto projektu a keď si pozrieme, že by povedzme bola vyhlásená výzva v septembri, a človek by dostal zmluvu v novembri alebo v decembri, tak kde má tých 10 mesiacov? Má 3 a to je dosť málo času na to, aby človek ten dom zrekonštruoval. Ale hovorím, nevylučujem, že určite ďalšie výzvy z iných prostriedkov budú vychádzať a budú pre tých ľudí, lebo ten štát to tým ľuďom chce dávať a je to aj, musím povedať, že dnes vidieť a môžu to aj ľudia zhodnotiť, že sa to vyplácanie tých prostriedkov dosť rozbehlo a nie je to vôbec o tom, ako si niektorí ľudia myslia, že to je len pre nejakých vyvolených alebo že to je nedosiahnuteľné. Myslím si, že teraz nedávno pán generálny riaditeľ, pán Moravčík mal tlačovku alebo dávali nejakú tlačovú správu, že bolo preplatených k dnešnému dňu 13 000 žiadostí o platbu, čo je obrovské číslo, hej, že 13 000 domácností dnes už má do tých 19 000 eur doma, že už vidia aj tí ľudia, že to funguje, takže ja si myslím, že keď ten štát to bude púšťať ďalej, tak bude ten záujem o to vyšší a vyšší, čiže takto to ja vidím niekde dopredu. Ešte sa vrátim k tomu, čo ste hovorili, že ľudia by mohli naletieť niektorým firmám, tak vlastne čo by mali sledovať? Čo by mali tí ľudia sledovať, aby sa im toto nestalo? Možno sú to tie končiace výzvy, alebo také niečo, tak na čo by si mali dať pozor? Určite pozerať oficiálne stránky štátnej agentúry alebo toho vyhlasovateľa. Dneska je to Slovenská agentúra životného prostredia, ktorá je nositeľom týchto dotácií. A tam sú vždycky oficiálne informácie, ktorých sa môže každý človek držať a ktoré sú smerodajné. A takisto im tam fungujú infolinky, kde sú fundovaní pracovníci, ktorí vedia poradiť tomu človeku. Lebo hovorím, akože ja som sa stretol s tým niekoľkokrát, že som videl na internete, že pripravte sa a buďte pripravení a správte si certifikát. Akože my by sme to mohli robiť takisto, lebo ten náš záber je obrovský. My máme len v databázach vyše 15 000 klientov a teraz keby sme to začali reklamovať nejakým spôsobom, tak len to je v podstate je to zavádzanie ľudí. Hej, že a hovorím, viem, že to tak proste funguje a je to tak, takže tomuto by sa mali ľudia určite vyvarovať, lebo môžu prísť zbytočne o peniaze. A nehovoriť o tom, že pokiaľ budú pokračovať výzvy také, ako boli, lebo tá najväčšie teda ten plán obnovy, ktorý bol, čo bola 15.1. posledná výzva, tak ešte po ňom fungoval taký malý program, sa to volá, že Obnov dom mini, čo už v podstate tiež nešlo z plánu obnovy a to bolo v podstate tiež pre nízkopríjmové domácnosti, kde síce mohli čerpať tí ľudia len 10 000 eur, ale niekomu to dosť pomôže. Aj tých 10 000 eur na výmenu nejakého kotla, nejakých okien, zateplenie nejakej strechy a tak ďalej. A pri tejto výzve nebol potrebný žiaden certifikát, ani žiaden projekt, ani iný takýto odborný dokument, ktorý by stál nejaké peniaze. Čiže pokiaľ by to napríklad pokračovalo v tomto znení, že tie povedzme ďalšie dotácie, ktoré možno tu prídu, tak budú mať obdobné požiadavky, tak ako som už spomínal, tak v tom prípade by tie certifikáty a tieto veci boli ľuďom zbytočné. Ale čo zase nevylučujem, že môžu v budúcnosti prísť dotácie, kedy bude potrebný nejaký produkt, ktorý bude musieť vypracovať odborne spôsobilá osoba, ale zase nemusí to byť certifikát. Čiže vždycky sa treba opierať o to, čo je verejné a čo je na tých štátnych stránkach, kde, hovorím, Slovenská agentúra životného prostredia si myslím, že informuje veľmi dobre a je to aj celkom prehľadné a keď aj človek si nevie dať rady, tak sú tam infolinky, kde sa vie dovolať a kde mu vedia určite poradiť a povedať. Keď hovoríte o týchto výzvach, ktoré len majú prísť alebo programoch, takže to znamená, že vy samozrejme to musíte sledovať a mať nejaké tie svoje zdroje informácií, tak neviem, ako to sledujete, alebo máte nejaké informácie, o ktorých
môžete povedať? Tak to zase nemám, akože to skôr len sledujem nejaký vývoj toho, čo v podstate, ako to ide a čím sa zaväzuje naša republika voči Európskej únii, kde čomu sa možno aj dostaneme k tým väčším budovám, že jednoducho my neviem, či do roku 2027 máme mať nejaký počet budov už v nulových emisiách a tak ďalej. Potom sú tam rôzne požiadavky aj na zníženie emisí rodinných domov. Čiže v podstate, keď na jednej strane máme toto vo výhľade ako teda v požiadavkách Európskej únie, že máme znížiť tie emisie alebo to znečistenie životného prostredia z rodinných domov, tak ako inak, ako by som to tak povedal jemne, že donútime tých ľudí, aby niečo s tým urobili, ako tak, že im na to ten štát prispieje peniaze. A keď im ten štát na to prispieje tie peniaze, tak ten človek veľmi rád do toho pôjde, si myslím. Čiže tie moje domnienky vyplývajú len z týchto dokumentov, akože samozrejme, že sú rôzne informácie, ktoré sa rozprávajú, len viete, to poviem tak, že aj o týchto výzvach, ktoré boli v podstate z plánu obnovy, sa vždycky veľa povedalo a tá realita bola vždy nejako skreslená. Čiže dneska hovorí aj o tom, že mám nejaké informácie, že viem niečo, by bolo dosť nezodpovedné, aby sa toho niekto chytil, že však on povedal, že to pôjde a teraz si vymýšľal, neviem, fakt naozaj hovorím. Určite si myslím, že aj je to aj v záujme štátu pomáhať tým ľuďom a teda keď majú na to zdroje a vie štát na to získať zdroje, či už z únie alebo z iných zdrojov, ktoré má na to, aby pomohli ľuďom, tak si myslím, že veľmi radi tým ľuďom pomôžu v tomto smere. A hlavne hovorím, myslím si, že tých nízkopríjmových domácností je na Slovensku veľmi veľa, ktoré majú v podstate problémy s tým, že teraz keď im neviem, plyn napríklad poviem, že vstupne 500-násobne, tak čo budú tí ľudia robiť, viete? Čiže bude musieť v podstate aj ten štát nejakým spôsobom sa k tomuto postaviť, nie len tým možno preplácaním energií, alebo viem, že sú nejaké tie dotačné schémy na to, že odpúšťajú nejaké ceny alebo dotujú, tomuto sa až tak nerozumiem, ale myslím si, že je oveľa jednoduchšie prispieť tomu človeku na to, aby ten dom energeticky zefektívnil a tým pádom tá spotreba bude nižšia a nemusí mu dopredu dávať potom žiadne peniaze alebo nejak inak sanovať tú zvýšenú cenu energií. Keď ľudia žiadajú o dotácie, určite sa stretávajú aj s nejakými prekážkami pri tomto procese, tak neviem, môžeme sa pozrieť, že aké sú také tie najčastejšie prekážky, s ktorými sa ľudia stretávajú pri získaní dotácie? Je mnoho a to zase závisí, že aká vrstva, ale aká skupina ľudí. Ja si dovolím tvrdiť, že my ako spoločnosť, keď sa bavíme, že zastupujeme okolo 3000 žiadateľov, tak zhruba 70% tých žiadateľov je takých, ktorí v podstate nie, že sa do toho nerozumie, ale to je ako, ja som nie doktor, hej, že nevyzná sa do toho a z opatrnosti by do toho nešiel. Čiže vidí tam nejaké odborné názvy, odborné požiadavky a teda jednoducho radšej by do toho nešiel, ale keď nie je niekto taký ako my, že mu vie poskytnúť tie služby, že to za ňo vybaví a vie mu s tým pomôcť od A do Z, proste od začiatku až po koniec, tak hovorím 70%, vzorka 70% tých žiadateľov môže byť práve takýto a potom 30% ľudí je takých, ktorí v podstate aj by na to mali a možno aj pôsobia v nejakom podobnom segmente. Máme kopec klientov takých, ktorí v podstate robia dotácie v iných sférach, ale jednoducho nemá na to čas a povie, že radšej to niekomu zverí do rúk a povie, nech to za ňo vybaví. Ale samozrejme sú tam prekažky, ktoré, alebo sú tak úskalia, no to viete, to je, v každej výzve to je inak, že teraz bola napríklad, tak poviem, tá posledná obnovná mini výzva, tak tam sa hodnotil príjem, že za rok sa mi to, že 2023, že aký mal, a bolo to na jedného člena domácnosti, tak možno toto tí ľudia nevedeli tak dobre prepočítať, že možno to budú mať zamietnuté, alebo neviem, že je tam kopec takých vecí, ktoré jednoducho treba mať detailne naštudované, aby potom človek nebol prekvapený, že sa niečo udeje. Takže lepšie je možno obrátiť sa na firmu. Áno, zase akože nemôžem to povedať tak, že teraz všetci poďte, lebo však to by sme ani my nezvládli, hej. Že hovorím ešte raz, sú ľudia, ktorí jednoducho na to čas majú a vedia si to naštudovať a naozaj sú pedantní, že
že však veď to aj hovorí o tom, že tých 13 000 žiadostí o platbu vyplatených, takže určite tí ľudia na to majú a vedia to, ale zase na druhej strane áno, máte pravdu, že my sme tu práve od toho, že vieme tým ľuďom pomôcť. Pri dotáciách z plánu obnovy a odolnosti sme aj ceník našich služieb práve navrhovali a snažili sa vytvoriť a tvoriť tak, aby jednoducho to, čo mal ten klient ako oprávnený náklad, tak to, aby ho to u nás stálo, že aby to nebolo, že teraz ja neviem, že dostane 19 000 a nemusí zaplatiť 10 9, to by sme kde boli. Čiže sme sa snažili to navrhovať tak, že aby aj keď teda už nám má niekto niečo zaplatiť, tak nech je to to, čo mu tá agentúra preplatí. Či už je to projektová dokumentácia, či už je to projektové hodnotenie, certifikát a tak ďalej. Možno sme to už naznačili, čo sa týka potenciálu obnovy verejných alebo väčších budov. V čom vy vidíte najväčší potenciál v tomto smere a ako do toho zapadá vaša firma? No tak hovorím, ten potenciál je ten, že reflektujem len na to, aké sú požiadavky Európskej únie. Že dneska jednoznačne máme nejaké limity, ktoré musíme dosiahnuť, alebo nejaké milníky v najbližších rokoch, kde viem, že to povinne začína verejnými budovami, ktoré budú musieť byť pasportizované, čo je v podstate nejaký nový dokument alebo nejaká nová smernica, ktorá je nejakou nadstavbou nad energetický certifikát, kde bude musieť byť spasportizovaných niekoľko tisíc budov do určitého času. A táto pasportizácia bude práve hovoriť o tom, že čo musí ten majiteľ tej budovy alebo ten zriaďovateľ v tej verejnej správe urobiť s tým objektom, aby sa dostal do práve nulových emisí. No a v podstate na toto by mal slúžiť ten produkt pasportizácie objektov, ktorý je súčasne vydávaný aj s energetickým certifikátom, kde zase vidíme my ten náš potenciál toho, že vieme vytvárať jeden aj druhý dokument alebo máme odbornú spôsobilosť na to, aby sme vedeli s týmto pracovať. Kde sa to zase nadpája na to, že v podstate napríklad na vytvorenie certifikátu potrebujete mať projektovú dokumentáciu. Pokiaľ nemáte projektovú dokumentáciu, nehovorím teraz takú, každý si v tom možno predstaviť tú takú kopu papierov. Keď stával rodinný dom, hovorím o zjednodušenej projektovej dokumentácii, ktorá hovorí o základných rozmeroch toho objektu, to znamená nejaký pôdorys, ktorý má s nejakými rozmermi okien, réz a tak ďalej. A teraz, keď toto nemá tá budova, tak musí to dať vytvoriť. Na toto máme tiež celkom dobrú, ako by som povedal, schému, alebo je to také naše know-how, ako vieme tieto projektové dokumentácie vytvárať celkom rýchlo a za veľmi slušné peniaze, akože porovnateľne nižšie, ako keby to robila nejaká projekčná agentúra, teda projekčná kancelária. Samozrejme, nie sú to projektové dokumentácie, ktoré sú vhodné na stavebné konanie. Je to nejaký základ pre takúto projektovú dokumentáciu, ale dá sa z toho vytvoriť či už tento pasport, alebo certifikát, alebo podobný produkt. Napríklad tieto projektové dokumentácie sme tvorili aj pri dotáciách z plánu obnovy pre rodinné domy, kde v podstate tiež bol potrebný certifikát alebo projektové hodnotenie. A keď to ten dom nemal, tak boli dve možnosti. Buď ten dom niekto príde a ručne zamerá metrom a niečo nakreslí, ale či to už bude správne, nebude správne. My sme takýchto projektových dokumentácií spravili možno aj 2000, by som možno povedal, kde sme v podstate vedeli kresliť cca 8 až 10 domov denne, že jeden deň bola obliadka toho domu a na druhý deň dokázal som mať ten projekt v ruke, čo je aj často šetrí a hovorím, toto sa dá všetko preniesť na tie väčšie budovy, čo je v podstate našim aj cieľom a čo by sme chceli dosiahnuť. Nehovoriac o tom, že tam potom prechádzame aj do rôznych požiadaviek energetických auditov, účelových, zákonných a tak ďalej, ale to už sú ďalšie rôzne produkty, ktoré hovorím, vieme vytvárať a vieme vypracovať, ale ten náš taký hlavný cieľ vidím práve v týchto pasportizáciách a certifikáciách, či už verejných alebo súkromných budov väčších. Ale samozrejme, keď príde nejaká ďalšia výzva pre rodinné domy, tak máme databázu klientov, ktorí v podstate sa nám aj dnes hlásia, že teda či niečo je, že sme pomohli susedovi a kamarátke a spolužiakovi, že teda či by sme vedeli pomôcť aj im.
tak samozrejme áno, máme databázu už teraz takýchto klientov a stále príjmeme takýchto ľudí. Máme aj na stránke našej v podstate formulár, kde človek sa vie dať do takého, ako by som povedal, zásobníka nášho. A v prípade, keď bude niečo vyhlásené nové, tak budeme oslovať tých ľudí a podľa tých požiadaviek, ktoré bude tá výzva mať, tak budeme modelovať teda, či je možné to tomu klientovi poskytnúť alebo nie. A v tom prípade budeme určite poskytovať služby aj pre rodinné domy v budúcnosti. No vidíte, to posunutie od suseda ku susedovi, to je jedna z najúčinnejších foriem marketingu. Vy ako obnova budovy už aj pomaly máte, ale vrátim sa ešte k tej pasportizácii budov, ktorú ste spomínali, ktorú ste viackrát povedali. Čiže vlastne tento pojem pasportizácia je zobratie určitého súhrnu informácií o konkrétnej budove za nejakým účelom, aby potom, čo ja viem, rekonštrukcia alebo predaja. Tak pasportizácia obnovy budovy je normálny produkt, ktorý by mal byť nejakým spôsobom v krátkej dobe aj zverejnený, neviem, či teraz ministerstvom dopravy alebo kto to zastrešuje, ktorý vydá jasnú smernicu, ako má tento produkt vyzerať. Ja som tu nevidel, takže zatiaľ sa domnievam len z rôznych seminárov, ktoré som absolvoval a článkov, ktoré som si naštudoval, ale hovorí to o tom napríklad aj jedna z kapitol plánu obnovy a odolnosti, že túto pasportizáciu obnovy budov musíme spustiť. Čiže malo by sa tak stať v najbližšej dobe. A teraz tú pasportizáciu si predstavte tak, že ten produkt výsledkom toho produktu bude to, že on v podstate zhodnotí ten aktuálny stav taký, aký je a navrhne či už technické riešenie, to znamená, že ja neviem, bude budova, ktorá je stará, není absolútne zrekonštruovaná, tak navrhne všetky modernizačné postupy tak, ako by sa mal dostať až do nulových emisí. To znamená, že nebude žiadnu uhlíkovú stopu vytvárať ten objekt. A takisto by mala tá pasportizácia aj navrhovať to finančné riešenie, že OK, tak toto treba spraviť a bude to stať toľko a toľko. Lenže súčasťou tej pasportizácie je aj energetický certifikát, čo je ďalší produkt, ktorý dneska už vieme, ako má vyzerať, je to normované, sú na to smernice, čiže ten bude musieť byť vydaný zároveň aj s pasportizáciou objektu. Takže opäť je to, dajme tomu povedať, zložitý postup alebo zložitý systém vybavovania. Možno taká otázka, stretli ste sa už aj s neúspešnými žiadosťami a čo bolo, dajme tomu, ich dôvodom? Ja myslím, že keď sa vrátime k rodinným domom, áno, samozrejme, pri tých tisícoch, ktoré máme, tak nemôže to byť všetko úspešné, ale keď sa bavíme, tak to sa bavíme v jednotkách. Napríklad teraz v poslednej výzve myslím, že máme 2 doposiaľ neúspešné žiadosti, ktoré boli zamietnuté. Ale vždy to bolo aj predtým v tých predošlých výzvach, že to napríklad teraz tieto 2, čo boli, tak jedna bola, myslím, že počas tej žiadosti ten klient ten dom prepísal na niekoho iného. A to je neprípustné. Takisto druhý prípad, ktorý máme, tak bol rodinný dom, ktorý vlastnila nejaká pani a pozemok pod domom vlastnilo 5 súrodencov. Oni nám dali k registrácii údaje od tých 5 súrodencov, na ktorý sme my spravili v podstate žiadosť. V tom čase sa nedalo overovať cez kataster nič, pretože nám nefungoval. Takže za normálnych okolností by sme si to preverili, ale keďže to v tomto prípade nebolo možné, tak sme to urobili podľa tých podkladov, ktoré sme dostali. No a tiež prišlo zamietnutie, že ten dom nevlastní ani jeden z tých súrodencov, ale vlastní to, sa mi zdá, že to ich mama. Ďalej sme mali jedného pána, ktorý žije v dome s svojou manželkou, ale ten dom vlastní len jeho žena. A on nám dal údaje svoje a trval na tom, že on to chce akože na seba si podať, alebo za neho, že to máme riešiť. No a tomu to takisto zamietli, ale toho sme napríklad, to bolo ešte, sa mi zdá, že v 3. výzve, čiže tomu sme to prerábali potom na tú jeho ženu v ďalšej výzve, čiže tam tie peniaze nepridelených uvidí neskôr. Ale mali sme aj takých z východu, takého jedného zaujímavého pána, no a ten mal dom napísaný na syna
A on išiel ešte do výzvy V02. Tam bolo potrebné, aby mal vyplatené všetky podĺžnosti voči štátu, to znamená sociálna, zdravotná a tak ďalej. Na toto sme ho upozorňovali akože dosť jasne, že to jasné, to musí byť. No a on za toho syna nezaplatil zdravotku alebo sociálku, alebo neviem čo, mu to zamietli. No a tomu sme to dávali potom do ďalšej výzvy, no a on počas toho ten dom predal. Takže sme sa 2 razy snažili, ale nevydalo. Akože, ale hovorím, čo sa týka neúspešných žiadostí, tak to sa bavíme o, hovorím, maximálne do 10 klientov, ktorí, hovorím, ale bolo to vždycky spôsobené nejakou takouto závažnou, jak by som povedal, že poruchou, alebo nejakými zlými údajmi, alebo nejakým zlým postupom, ktorý nebol až tak z našej strany spôsobený. Ale čo sa týka napríklad žiadosti o platbu, čo je v podstate lebo jedna vec je tá žiadosť, kedy o to žiadame, že teda dostane tú zmluvu a teraz má na to povedzme 10 mesiacov, aby to zrealizoval. Keď to zrealizuje, tak dostane tých 19 000. Ale k tomu treba spraviť nejakú žiadosť o platbu, tak čo sa týka týchto žiadostí o platbu, tak tam nemáme zamietnutú, myslím, že ani jednu, že tam akože chodia rôzne a sú vždycky rôzne dopyty zo strany agentúry, čo sa týka nejakých vyjadrení alebo nerozumejú niečomu, že čo spravil, ako spravil a teraz, alebo nejaké súpisné číslo je nejaká administratívna chyba, čiže tie výzvy na doplnenie to je, to chodí, to je pravda, ale tá bodka, ten cieľ zatiaľ bol vždycky úspešný pri tých žiadostiach o platbu. Aké sú tam časové lehoty? Teraz už hovoríme o úspešných žiadostiach, dajme tomu od toho začiatku až po to úspešné získanie financií. No tak to zase musím pochváliť terajšie vedenie agentúry životného prostredia, pretože zažili sme my v podstate 3 alebo 4 vedenia, sa myslím, že 3. Ale myslím si, že to najlepšie, čo môže byť tam je teraz, akože tí, ako to vedú, lebo oni to, keď si to zoberieme, tak minulý rok v podstate, keď nastúpila tá nová vláda, tá, ktorá tu je teraz a teraz vymenili sa tam tí ľudia medzi sebou. No a v tom čase si myslím, že trvala žiadosť o platbu, preplatenie možno aj 4-5 mesiacov. Reálne v tom čase bolo vyplatených možno nejakých 200-300 projektov. A hovorím, vtedy to bolo naozaj náročné, že to bolo fakt na 3-4 mesiace od toho podania tej žiadosti o platbu. No a dneska sme sa dostali na čas, že už som zažil aj to, že to bolo, sa mi zdá, že minulý mesiac, že to bolo vyplatené do 2 týždňov. Akože to nie je pravidlom, netreba sa toho držať, lebo v tom čase možno bol ten nátlak alebo ten nápor tých žiadostí o platbu trochu nižší. Ale myslím si, že taký priemer dneska už môže byť tých 5-6 týždňov od toho podania žiadosti o platbu, že má ten človek peniaze na účte, čo není akože nejaké hrozné, si myslím. Alebo si myslím, je to oveľa lepšie, ako to bolo a myslím si, že sa to dá aj zvládnuť, že tých 5-6 týždňov prejde ubehne dosť rýchlo. Ale hovorím, stane sa, že to príde vyplatené aj za 30 dní. Áno, takže to už sú také celkom zaujímavé, nazveme to čakacie doby. Čo by ste poradili ľuďom, ktorí uvažujú nad modernizáciou svojho domu? No tak pokiaľ sa chcú uchádzať v nejakej výzve, alebo pokiaľ chcú na to čerpať finančné prostriedky, tak myslím si, že nebude asi moc už možné to robiť spätne od toho, lebo dneska to je nastavené tak, aspoň v pláne obnovy to bolo, že to mohli čerpať na všetky veci, ktoré realizovali od roku 2020, presnejšie od februára 2020, odkedy bola asi zverejnená tá výzva plánu obnovy prvá alebo schéma minimálnej pomoci. Čo si myslím, že toto už nebude možné, že keď bude vychádzať aj nejaká ďalšia výzva z iných prostriedkov, že z iného nejakého fondu, tak už to nepôjde podľa mňa od 2020, ale zase, že to pôjde povedzme od 2024 alebo 2025 alebo 6. Čiže pokiaľ niekto má reálne záujem o to, že by chcel čerpať tieto peniaze, tak nech počka na zverejnenie nejakých nových informácií. Ja si myslím, že pokiaľ budú chcieť dávať aj nejaké ďalšie dotácie, tak myslím si, že určite niečo zverejnia a tam to bude jasne dané, že čo bude predmetom a aké budú podmienky. Čiže určite počkať na nejaké zverejnenie, môžu sa k nám registrovať a my ich budeme určite informovať. To som sa chcel akurát opýtať, že či vy
v obnove budov poskytujete nejaké konzultácie, presne toto, že niekto príde ku vám a opýta sa, že ja by som aj do toho išiel a čo teda, ako mám postupovať? Tak aj chodí k nám sem tam niekto, ale väčšinou sú tieto konzultácie telefonické, je to bežné, akože denne, keď si to tak spriemerujem, že všetkým nám vo firme denne tých 4 až 5 ľudí zavolá a pýta sa na to, že je to bežné, že nám niekto zavolá a pýta sa, že čo má robiť, ako má postupovať a ten postup je momentálne univerzálny a štandardný. Zanechajte nám kontakt na vás, my si to dáme do databázy a aj keď my dostaneme nejaké oficiálne informácie, zase nie, že niekto kde si čo si napíše na internete, ale keď bude oficiálne stanovisko, či už by to bola agentúra životného prostredia alebo iný rezort, ktorý by sa rozhodol poskytovať tieto finančné prostriedky, tak si to načítame, naštudujeme a budeme informovať komplet všetkých týchto uchádzačov, ktorí teda nás o to požiadali a je to samozrejme aj to bezplatné, samozrejme, však akože určite za to nepýtame žiadne peniaze. Takže toto je jeden zo spôsobov, ako vás môžu ľudia kontaktovať, telefonicky alebo cez internet. Áno, to je aj najideálnejšie, lebo viete, že väčšinou v office sedia ľudia, ktorí majú tam nejakú agendu. A teraz, keď niekto príde zaklope a akože zbytočne merať cestu, lebo to sú veci, ktoré sa dajú bez problémov povedať cez telefón, aj keď niekto by chcel zhodnotiť ten dom, že čo by s ním mal robiť a tak ďalej, tak dneska je to bezpredmetné, lebo nevieme, čo bude. Keď už budeme mať niečo vyhlásené, tak samozrejme máme tým technikov, ktorí chodia na obhliadky tých domov. Takisto vedia poradiť tomu človeku, čo je dobre, čo je zlé, vedia mu poradiť možno aj nejakého dodávateľa, keď si nevie dať rady ten daný človek. A takisto aj čo sa týka toho čerpania, že viem poradiť, že tak najlepšie budete mať, keď budete, ja neviem, vymeníte okná, zateplíte strechu, vyčerpáte najviac peniazy, je to v pomere toho, čo dostanete a čo vás to bude stať najlepšie, takže akože toto je takým štandardom, ktorý robíme. Čiže v podstate vy tiež, akože dá sa povedať, čakáte alebo sledujete tie nové výzvy a podľa toho potom viete poradiť ľuďom. Jasné, tak ako som to už aj hovoril na začiatku, čakáme aj my, že čo bude. Akože dneska netreba nejako očakávať, že budúci týždeň niekto niečo vyhlási, za chvíľu tu máme leto, čiže v lete väčšinou, jak sa to hovorí, že tá uhorková sezóna, takže sa moc nerobí, ale zase je to priestor na to, že dneska tu je fakt, keď si zoberiete, že je 13 000 domov preplatených, to čo zverejnila aj agentúra životného prostredia, tak ešte ďalších 12 000 čaká na preplatenie. Čiže tá agentúra musí spraviť ešte 12 000 žiadostí o platbu, čo není málo a to sú tiež ľudia, ktorí to musia spracovať. Čiže tam si myslím, že tiež sa bude dneska sústrediť na to, aby ukončili hlavne tento projekt, ktorý je úspešne. Hlavne, aby dotiahli tých zvyšných 12 000 klientov a rodinných domov k tomu, aby boli úspešne dokončené, preplatené. A možno ku koncu sa bude niečo rozmýšľať nad tým, že, lebo tiež tam sedí asi nejaký istý počet ľudí, ktorí keď by toto skončilo, tak zrazu nemajú čo robiť, tak si myslím, že tiež budú chcieť pre nich nadviazať nejakou prácou a nejakými ďalšími výzvami. Čiže ja odhadujem, že niekde ku koncu roka hovorím, že možno na jeseň môže byť, že budú informovať o niečom, alebo že možno niečo vyjde, ale hovorím, v krátkej dobe tomu nepredpokladám. Hovorím, tam je určite kopec práce s tým, čo to vidím aj u nás. My máme momentálne ešte nejakých cez 1500 ľudí, ktorým musíme spraviť tieto žiadosti o platbu a ktorí musia dokončiť tie domy. A ja si neviem predstaviť teraz, že by mala byť ďalšia výzva, takáto, aká bola, a teraz zase ďalších klientov nabrať, že už by sa to tak nejakým spôsobom miešalo. Čiže ono to je aj dobré, tak ako to je. Ešte možno posledná otázka. Na záver, po získaní týchto financií potom môže prísť týmto ľuďom ešte nejaká kontrola, alebo tak niečo, ako je to napríklad pri eurofondoch? Jasné, samozrejme, každý projekt má svoju udržateľnosť, čiže po dobu 5 rokov ten dom musí nejakým spôsobom ostať taký, aký, alebo nemôže urobiť ten človek to, že vyčerpané zateplenie fasady 15 000 a ju strhne o týždeň a si správo alebo zbúra ten dom. Tá udržateľnosť tam je a do dobu 5 rokov môže prísť kontrola, ktorá môže v podstate na mieste skontrolovať, či tie prostriedky boli vynaložené tak, ako to bolo zdokladované v tej žiadosti o platbu. Čiže áno, môže. A myslím si, že budú aj tieto kontroly chodiť. Neviem, že koľko majú naplánované, ale myslím si, že to vychádza z každého
projektu, to viem aj keď som robil iné eurofondové projekty, že každý ten projekt má nejakú vzorku, percento, ktoré musí byť skontrolované, čo je v podstate požiadavka Európskej únie. Čiže aj v tomto prípade poviem vám pravdu, že niekde si to tú kontrolu aj zaslúži. Si myslím, že niekde by som to aj ja išiel skontrolovať rád. Ďakujem pán Marek Ryban zo spoločnosti Obnova budov za tieto určite zaujímavé a dôležité informácie, hlavne pre ľudí, ktorí plánujú obnoviť svoj dom alebo ho nejakým spôsobom rekonštruovať. Ďakujem. Ďakujem aj ja veľmi pekne. A ďakujem aj vám, milí diváci, za pozornosť a teším sa pri niektorej z ďalších diskusí. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným